Čauko priatelia, zdravím vás zo San Francisca. Dneska je jedna taká smutná správa, dá sa povedať pre niektorých smutná, pre niektorých veselá, možno neviem, ale dneska musím ísť do väzenia, tu v San Francisco a tu, do toho najhoršieho väzenia v Amerike, do Alcatrazu. Čo spravím? Andrejko ma tam doprevádza a ja tam potom musím ostať. A nie, dneska spravíme výlet do Alcatrazu, sa na to tešíme, tuto vidíš tú loď. Ale tá ide teraz bez nás, pretože ja som tu trošku skôr, musíme ešte čakať. Prečo nejdeme všetci, a idem len s Andrejom z jednoduchého dôvodu, pretože už boli len dve vstupenky voľné, všetko už bolo rozpredané, čiže toto vám môžem poradiť si aspoň. Už predtým, ako idete do San Francisca, si už cez online kúpte vstupenky, pretože toto je atrakcia number one, ako sa povie, čiže veľmi navštevované, každý to chce tu vidieť, keď už bol v San Francisco, čiže my tu ešte počkáme takú pol hodinku a potom sa hlásim zase z lode a priamo z toho ostrova, OK? My sme teraz na lodi, sme prišli ako prví, preto sme tam stali už ale pol hodinu skôr, aby sme boli ako prví tu. A musím povedať, že každá loď je plná. Každú pol hodinu chodia tieto lode tam, k tomu ostrovu a naspäť a za každým je plná. Čiže vidíte, aká atrakcia je tento Alcatraz. Ako vidíš, tuto za mnou je tá loď, čiže ideme teraz dovnútra, pozrieme si to, ako to vnútri vyzerá, už som vôbec zvedavý. Teraz ideme dovnútra. To je super, pozri, vždycky som chcel navštíviť tento Alcatraz a teraz si tu stojím. To je sila, jak sa nám všetko plní. Pozri. Ha, pozri, Andrej. Na tej lodi bolo ale tak chladno. To more je také studené. Teraz už rozumiem, prečo sa nikomu nepodarilo doteraz, lepšie podané prv, uniknúť a živý sa dostať na pobrežie. Teraz si pôjdeme zobrať také sluchatka a tam keď prídeš nejakému takému bodu, stlačíš číslo napríklad 1 a on ti potom povie presne o tom popísané, čo to je, alebo čo bolo, ako to bolo a podobne. Pozrite sa na to Alcatraz vnútra. Teraz tu zatvorím Andreja a ideme. Akorát mi to hovoria do sluchatok, že to prvé, čo sa učíš v Alcatraze, je, aby si držal hubu a s chrbatom k skústeniu, aby si sa pohyboval. To je sila, čo? Ten veľký Al Capone, ten mafia boss tu bol skoro 4 roky a dokonca najlepšie na tomto je, že to bolo jednoducho tuto, keď si prišiel, možno on bol veľký mafia boss, keď bol vonku, ale akmile si prišiel do Alcatrazu, tu si boli jednoducho len nejaké číslo a tu boli všetci rovnakí, čiže Al Capone tu alebo Al Capone tam, tu si, akmile si bol tu v Alcatraze, si nebol nič dôležité,
a nedali sa ani títo, čo tu dávali pozor na tých ľudí, sa nedali ani podplatiť a preto bol Alcatraz aj mal aj také meno, aké mal. Čiže bola to sila, Al Capone tu bol 4 roky, po 4 rokoch on nejako ochorel, myslím, na syfilis, tedy na tú chorobu a celkom vychudnutý kompletne odišiel, potom išiel ďalej potom do nejakej nemocnice, potom neskôr aj zomrel na tú chorobu, neviem presne po koľkých rokoch, čiže jedno, aké veľké číslo si ty bol mimo tohto väzenia, akmile si bol tuto vo vnútri, pozri sa na tie cely. Si predstav túto roky stráviť v takejto cele. Skoro 30 rokov to tu bolo otvorené, 21. marca 1963 to tu potom ten guvernér zatvoril, pretože to malo takú zlú mienku u ľudí, že ako to tu s tými väzňami aj zaobchádzajú a podobne. A už aj ten stav tejto väznice nebol taký, aký by mal byť a celá tá prestavba alebo obnova by stala strašne veľa peňazí, preto to ten guvernér v tomto roku zatvoril. A najskôr tu chceli spraviť jedno veľké kasino, ale to tu chýbalo tedy na investícia alebo na investoroch, preto to jednoducho zverejnili, takto to spravili, aby mohla aj verejnosť si to tu pozrieť. Čiže je to tu super, som rád, že som tu. Tuto môžete vidieť, že niektorí sa pokúsili to aj s vidličkami jednoducho sa stadial to dostať preč, pretože tie steny sú už to morskou vodou, lepšie poviem tým morským vzduchom také sypke, že sa tu ľahko stade dostaneš, lepšie povedané, ale ďaleko sa nedostali. Stadial tomu sa ešte nikomu nepodarilo ísť. Tu môžete vidieť, ako sa pokúsili dostať von. Pozrite sa na to, teraz idem do väzenia dovnútra. Keď sa pozrite na tú celú znútra a či si predstavte, že tuto ste zavretí 20 alebo 30 rokov. Wow. Všetko len železo, studené. Wow. Tuto ti teraz ukážem, pozrite sa, to sa volá aj diera. Čiže keď si bol rôzne celkom zlý, asi neposlúchal rozkazy, tak ťa jednoducho tuto zavreli v krátkych nohaviciach. Tuto sú nenormálne studené steny, žiadna posteľ, nič si tu nemal. Bosy si bol a len v krátkych nohaviciach, lepšie povedané, v trenírkach, čiže si vieš predstaviť, a neviem, ťa tu zavreli na 30 dní, alebo na koľko možno, čiže wow, to je sila ozaj. Tuto vidíte ešte raz, tí čo ozaj mali nejaké bitky, potičky, alebo niekoho napadli, tak ich potom tuto zavreli. A tuto vidíš aj na tom okne, tu je celkom tma, tu si mal jednoducho celkom tmu. Tuto ešte raz ti ukážem, tu sú prvé dvere. Tuto máš, tuto si ale nič nevidel cez to, keď zatvorili, tuto máš druhú. A tuto jednoducho do tejto tmy ťa potom tu sa zavreli a čo si vieš predstaviť, že si bol pár dní tuto zavretý vo vnútri. Wow.
pozri sa na tento výhľad tu dole. Tuto vidíš Golden Gate, tuto je to mesto. Asi viem predstaviť, keď sa tí väzni prechádzali niekde hen tam hore na dvore, že aké to lakavé muselo byť pre nich. 1,7 km až k pobrežiu. Lenže táto voda je strašne studená a strašne tieto prúdy tej vody, to sa tak točí všelijako tá voda. Tuto jednoducho živí sa, stadiaľ to nedostaneš. Bolo myslím 14 pokusov sa stadiaľ to dostať. Šiestich myslím na tom pokuse sa stadiaľ to dostať zastrelili. Niektorých našli až pár dní neskôr, vyplavených, jednoducho vyplavených na pobrežie. Najskôr ťa tá voda stiahne na otvorené more, neskôr ťa zase vyplaví na pobrežie. Len jednému jedinému sa to podarilo. On 10 rokov mal tú trpezlivosť si šiť uniformu a vždycky niekde našiel nejaké kúsky uniformy a potom to zošiel dokopy. 10 rokov mu to trvalo a po 10 rokoch to skoro aj dokázal, pretože prišla taká loďka, ako čo sú tí návštevníci, a s tou loďkou sa chcel potom dostať aj naspäť, lenže táto loďka tedy nešla na pobrežie ako k tej slobode, ale k jednému takému vojenskému prístavu tuto blízko, čiže tam už na neho čakali. Oni tu už dali akože alarm a tam ho už čakali s putami a ho jednoducho potom zase zobrali naspäť, ale veľmi veľký respekt si tu s tým vydobil akoby v tejto tomto Alcatraze, pretože sa to doteraz ešte nikomu nepodarilo, živému sa stadial to dostať, len jemu, ale aj tiež neprešiel ďaleko, bohužiaľ, ale aspoň si mal super rešpekt potom tu v tejto väznici, ale je to tu super, super zážitok. Teraz sa nachádzame práve na väzenskom dvore, čiže si to viete predstaviť, keď ste 24 hodín niekde zatvorení a potom vás aspoň na hodinu vypustia von, teda keď ste poslúchali samozrejme, môžete dýchať čerstvý vzduch, vidieť modré nebo. Čiže wow, taký pocit ozaj pre mňa, že som tu v Alcatraze. Tento výlet len tak ľahko nezabudnem. A keď si tak predstavím, ako to tu bolo pred tými rokmi, pred rokom 63, pred tým, ako to tu uzatvorili. Skoro 30 rokov to tu bolo otvorené. Vidíte, tuto za mňa za múry nič nevideli. A tuto tu bolo vždycky ešte, tí strážnici tu boli tak rozostávaní, že aby mali vždycky dobrý cieľ. Čiže keď si sa pokúsil o útek, tak mali super mušku na teba a mohli ťa hneď zastreliť. To sa dopočul. Keď si tu takto stojím, stále mi napadá ten film z Nicolas Cage, The Rock. Určite si ho aj ty videl, Sean Connery. A že to už také známe filmy a také známe osobnosti tu už boli, ozaj pre mňa, pre Andreja super zážitok. A tu ti musím ešte raz povedať, si dávaj pozor, keď pôjdeš do San Francisca, aby si už predtým si rezervoval online tie stupenky, ináč nemáš šancu. My sme mali len dvaja šťastie, že niekto akurát dva lístky asi nemohol ísť, alebo neviem čo, tak sme ešte dva našli a ináč sme mali šťastie, ináč na budúce 3 týždne je všetko plné. Všetko už zarastené, to už najkrajšie časy má za sebou. Pravda, zlato?
sme teraz práve nastúpili na loďku, po takých 2 hodinách, 2 a pol sme hotovi, sme si to tam všetko prešli, pretože veľa vecí je zatvorených, buď to reštaurujú, alebo vás tam jednoducho nepustia. Čiže ideme teraz zase na pevninu, tam sa pôjdeme najesť a budeme čakať, pokedy ma Anka príde zobrať, čiže vidíme sa z pevniny. Teraz si spravíme zase jednu takúto mincu na pamiatku a ideme. Točíš, Andrej? Čauko, zdravíme vás. My sme pred chvíľou prišli, bol som sa s Andrejkom ešte najesť. Teraz musíme čakať, pokedy príde Anka, a aby nás vyzdvihla ešte asi takú pol hodinu. Tuto, ako vidíš, zase prišla jedna loď, čiže on v takých polhodinových intervaloch odchádzajú, ide tam, potom zase naspäť a za každým je to kompletne vypredané, čiže si vieš predstaviť, aká atrakcia je ten Alcatraz. Strašne sa mi tam ľúbilo na tom Alcatraze, aj vnútri, aj zvonku, najmä vonku, potom keď si znútra vyšiel zase von, to bol taký pocit, vnútri všetko také tmavé, najmä tie cely, keď si videli tú cieľu, čo sa volá diera, kde nemáš ani okna, nič, ani posteľ, len železné steny, železná podla, všetko je len zo železa, studené, čiže si predstav, že si tam bol zavretý nejaký mesiac, čiže sila. Potom sme vyšli hore na takú terasu, tam sme super fotky spravili, perfektný výhľad tam bol, nakoniec vyšlo ešte slnko, ako vidíš, čiže dneska perfektný deň, pravda, Andrejko? Teraz ešte počkáme, pokedy príde žena a ideme ďalej. Už sa tešíme, pretože dneska ideme zase ďalej. Dneska sme posledný deň v San Francisku, kde ešte ideme, neprezradím, ale bude jednoducho bombastický výlet. Ja už sa tak teším na ten ďalší výlet, kde teraz pôjdeme, čiže ty si samozrejme zase pri tom. Čiže v tomto zmysle ti želáme všetko dobre, maj sa pekne, tvoja Padma, mám rodinka, čauko. Čau.